Po úspešnom otvorení kasárne Kultúrpark a mesačnej jazde Moonride sa Košičania dočkali oficiálneho otvorenia tohto neštátneho kultúrneho centra. Šéf miestnych umeleckých iniciatív Peter Radkov slávnostne otvoril priestory bývalých kasárenských skladov, ktoré sa postupne menia na galérie, koncertné a divadelné sály, ako aj multifunkčné priestory pre rôzne druhy umenia. Potom, čo ľudia si nevedeli predstaviť, čo sa tu skrýva za tými múrmi, tak toto naozaj vnímam ako taký prelomový, taký symbolický moment, že proste to je naozaj takáto vec len raz, že sa otvára proste toto centrum. Bolo to niekoľko týždňov tvrdých bojov, vyjednávaní, práce a zháňaní prostriedkov a podobne. Ale konečne sa naplnil náš cieľ nejaký a ľudia sú tu a využívajú park tak, ako sme si to predstavovali. Organizátori podujatia pripravili nabitý program. Pozvanie prijal známy bratislavský hudobný súbor Veny Ensemble, odzneli napríklad diela Rilliho a Burlasa. Predovšetkým som veľmi rád, že v Košiciach mohli zaznieť Veny Ensemble. Je to určite veľká udalosť. Je určite fascinujúce v tomto prostredí, že toľko ľudí prišlo na koncert. Združenie Make-up, ktoré tu založilo galériu pre súčasné výtvarné umenie, otvorilo výstavu pod názvom Medzi mestom a prírodou. V podstate tým, že sa samotným iniciátorom Make-up galérii tento koncept projektu páčil, tak ma oslovili, či by som nechcela urobiť nejakú modifikovanú alebo redukovanú verziu špeciálne pre tento priestor. Takéto iniciatívy z dola, povedzme, že zo strany umelcov, že to nie je akože nejaká nová záležitosť, že to sa deje vlastne aj vo veľkých centrách, že vlastne supluje sa tá nejaká úloha nejakých oficiálnych inštitúcií. Dôležitý je program. A ten program, ak som mal možnosť teda vidieť, a ktorý je teda v réžii make-upu zatiaľ a si myslím, že veľmi dobrej réžii, je veľmi kvalitný. Áno, páčil sa nám ten obraz s cestou a tým žltým plotom. Ja si vravím stále, že keď vidím aspoň jeden dobrý obraz, tak je dobrá výstava a dneska som videl jeden dobrý obraz, takže tak, Sedláčik to bol, volá sa to Bridge. V závere mohli diváci v exteriéri sledovať výber poľských animovaných filmov alebo sa zúčastniť DJ afterparty do neskorých nočných hodín. To, že mladým Košičanom nie sú kultúra a súčasné umenie cudzie, svedčí aj zvyšujúca sa návštevnosť na podobných podujatiach.